Miňov odchod farmárov poriadne zaskočil. Ja si myslím, že Miňko to má premyslené. Celý deň rozmýšľal a chcel to takto. No Alica ich zaskočí ešte viac. Miňov odchod vás ovplyvní všetkých. Nečakané návraty. Ľudia, už idú. Čo? Traja, už idú. Prinesú potoky slz. Žena, ktorá trobila najväčšie zlo, to zvráti. Už je tu cítiť nejaký konflikt. A hra sa poriadne skomplikuje. Musím to povedať zúterne. Čo nám to mám povedať? Farma. Už teraz na Vojo a dnes o 21.55 na Markíze.